Ľudičky, dneska hráme, pokračujeme v Minecraft sérii. Dobre, takže dneska sa pokúšame revivovať Dino Show. Máme tu nového hostia, lenže sme sa s ním pohádali, takže on si bude robiť dačo iné. On si tu môže pobehovať, alebo čo chce robiť. Bránko, nenadávaj, prosím, a daj mi sluchatka. Prosím. Prepáč, že po tej kričujem, že už to máme. Zapneš mi ich, daj mi ich na to ucho. A nedal som ich na opäť, Bránko? To prečo ich mám tak, či nie? Ako to malo byť? Dobre, len som ich mal tak. Dobre, tak dneska hráme Minecraft. Dúfam, že sa vám bude video páčiť. Takže proste pokračujeme vo videu. Ideme si získať naše veci naspäť. Bohužiaľ sme prišli o minulejšie ten stroj, čo nám získal veci. Bránko, máš takúto vec? Počkaj, musím to nájsť. Kde to je? Kde je? Takúto vec? No. Takúto? No. Takúto? OK, tak aj si. Čo by si mal povedz? Okay. Martinko, do you have drevo? No. Však to... Ako nenadáva sa, čo ja tom nechápeš? Aj dobre. Počkaj, musím si to stíšiť, dobre. Počkaj, Bránko, jak sa stíšujú tie sluchatka? Trocha mi stíšiš? Bránko. Je tam také koleso. Bránko! Ale to na tej obrazovke tako dlho nefunguje. Už stačí. Že nič to nerobí. No nevadí, ja to prežijem. Dal si to moc na hlas, daj to tikšie. Dobre, asi. No dobre, takže dneska, lidičky. Práve si... Kde mám mikrofón? Ne, tu mám. No ide dole, no poď Bránko, natáčame. Dobre, veď. Hrám. Šokoláka. A sme tady zas. Zatvor. Bývaš teraz so mňou? Nie vôbec. Nie vôbec? Máš drevo? Daj mi jeden stick alebo tak.
Franko. OK. Len si tam daj také torčky. Ukáž, ja ti dám. Lepšie. Dobre, ja idem ťažiť. OK. Rybu som tam dal vypiesť, prosím ťa, potom mi ju nejedz. Nedie je tu skeleton, neviem kde. Ty debil! Ty si ma zabil! Prečo to furt robíš? A tak vieš, že vždycky mám 5 hápek. No, lebo vždycky akože furt umierame. Daj mi moje veci. Tam ich neber furt. Akože vo vode je všetko. Lenže ja sa nerad chodím. A inak ďakujem za sekeru. Ty si mi dal sekeru. Alebo to je asi moja, neviem. Čo? Teraz je moja, či čo? Díko. Pristaneš? Už. A sme tady zas. Ja milujem Minecraft, je to môj svet, ktorým som rád. Pera, piera, teším cobblestone, diamant. Dotan, komu hovoríš čau? Dobre. Čo robíš? OK. Choď preč. Ja nevidím. Ja mám viť? Choď mi radšej spraviť ďalšie torčky. Dobre? Prosím. Irony! Pekné. Nie, ja potrebujem. Ukáž, koľko to bolo. 6. Ježiš. Teda počkaj, dropol som ti 4. Vráť mi 2! No, tam robí taký progres. Úprimne som rád pre ňo. Budem hlásiť Bránko! Vráť mi to. Lebo pokiaľ chceš, už som ti to odpustil. Ja bohužiaľ ti dám také. Bránko! Bránko, vráť mi to. Aha, ty si mi to tu dropol, dobre, ďakujem. Bránko! Á, zlato.
Ale. Mm. Mm. Ešte diamanty, aby som dostal, čo? Mm. Bránko, nespí sa. Poď preč! Musel si sem vliesť, že? Poď preč! Nie, hoď strelica. Aj, prepáč. Tu chod si ťažiť hentam. Ale prečo furt ide za mňou? Daj sa mi, Bránko, nejaké torčky. Prosím. No tak. Dobre. A prečo tu kope... Bránko? Veľmi vtipné, veľmi vtipné. A ako potom tu ma chceš ešte hnevať. To nie sú vtipky, alebo sú, ale nie sú vtipné. Na budúce vyskúšaj dačo vtipnejšie. Ale mi nerob zlé. Rob zlé niekomu inému. Chceš? No, dobre. Leo, počuješ ma? Áno. Dobre. Len som ti chcel povedať, že už som ti odpustil. Bránko, buď ticho. Nie, ďakujem. To čo bolo? Neviem ako ty, ale ja som počul také tún. Hej Leo, aj ty si počul ten zvuk? Čo robíš? Super, správ si potom aj svoju pec. Správ, no. Ja to dám do tejto hornej peci. Ne, že mi ich zobereš. Lebo to je blast for nejska. Just like that. Bránko! Daj mi toto. Daj mi Bránko, daj mi také drevo. Aj. Bránko, máš to drevo, či nie? Bránko. To sú točíci. No tak, na Bránkovi to
Asi. Mráko, čo si spravil? Počuj. Ryba. Rybička, zlatúčka, to je moje potešenie. Tučnúčka, to je moje. Ty si myslela, nie som. No, to je moje. Ježiš, neviem, počkaj. Počkaj. Tak, hodinu. Leo, tak budeme natáčať len hodinu, dobre? OK. Nepočul som. Že budeme natáčať len hodinu. OK. Ukáž, koľko už natáčame. 16 minút. Iba. Poď. O, I, A, I. Ale budeme ťažiť. Dúfam, že ma lidičky dobre počuť, bol by som veľmi rád. Veľmi ďakujem za zliadnutia u prvého, druhého aj tretieho videa. Sice je to tretie má síce trocha menej, ale to nevadí. Keby ste sa chceli pozrieť, tak máme nový kanál, ukážem vám ho rýchlo. Náš nový kanál, keby ste chceli, môžete nám dať aj odber. Počkaj. Je to nájsť. Počkaj. Nevidím to. Nevadí. Dobre, tak dneska nič. Ukážem na to na budúce, keď to budem mať pripravené. Just like that. Keby ste vedeli nejaké tipy alebo tak, čo by mi mohlo pomôcť, tak by ste môžete dať komentov. Leo? Otázka, na ktorý? Minus koľko sa najlepšie ťažia dia? Myslím, že minus 54, nej som si istý. Dobre, ďakujem. Čo? Už ďakoval. Lovy. Medzi minus 53 a minus 59. Medzi Dobre. tým Y level by sa malo najlepšie ťažiť diamant. Ďakujem. On mi povedal, že medzi ktorými súradnicami sa to hľadá. Ale aj tebe ďakujem, Ránko. Prečo to viem? Prečo? To hovoríš? Neviem, lenže sa niečo vám zle. Ktorý? Ešte chvíľu bez toho. Hej,
Mohli by ste mi dať, jak svoje súradnice na vašu bejsu? Vedieť, aby som, lebo som docela ďaleko a chcem, aby sme sa mohli znovu všetci stretnúť. Ja chceš u nás bývať? Áno, áno. Môžeš. Bránko, nebudeme na ňo zlí. Je miest? Ale neteleportuj. Nebudem. Zatiaľ nie. To už nikdy nebudem robiť. Pokiaľ taký, neviem, lebo mám v plánu to robiť pre server, že sa tu budú aj ľudia moc napájať. Pokiaľ na iné nebude cheatové, no to nebudem ani ja. Zapínať cheaty. But I have the admin power to do what I want to do. Dám ti súradnicu našich dverí, dobre? A pokiaľ chcem, no tak si zapni mikrák, ale len ja ťa mám aj tak stíšené, ale tam mi to nevadí. Trocha. Wow. Takže toto. A pokiaľ tebe nevadí, že ja ťa počujem, tak mi to nevadí. Ale musím toto si rozdeliť. Tak. A čo, máš také dobré veci? Keď si myslíš... Neviem, čo znamená dobre pre teba. Tak zatiaľ v tomto svete mi stačí aj veľa ironov mať len. Potrebujem 2 stringy. No. Ako poviem na Češi taký koul? Ja mám plenty koulu. Ja mám málo koulu. Dochádza mi... Čo? Jak? Zase tieto? Vravíme. Ešte jeden iron. Bránko, máš jeden iron na požičanie? Ja mám veľa. Dobre, to som veľmi rád pre teba. Ja mám veľa na požičanie, len niečo s ním chcem robiť. Takže... Trno. Dobre, tu nám máš súradnice. Ja som na nimi o ja môžem hovoriť. Môžeš hovoriť. Ale pokiaľ ti je to lepšie, môžeš aj do chatu písať, je to na tebe. Musíš robiť tieto komenty. Čo? To ja? Nič, Bránko, len furt. Bránko je nasratý dlhšie ako ja. Ja som najdlhšie nasratý na koho bol, že 2 dní. Alebo tá deň. Normálne si nasratý len 4 minúty, ale potom No. To už sa ti len zdá, že si nasratý dlho, ale boli tam prestávky, kde si bol šťastný, čo? Není to takto, akože... Poviem to tak, ako to povedal Samo, čo ma on naučil. Je to kamarát, prečo na ňo byť nasratý furt? Veď odpustím. Nebude vadí, keď k vám dojdem na chvíľku. Nevadí, môžeš. Chcel by som ale, aby ste tam boli, lebo... Budem tu, nebudem. A tu je Kolzaj. Myslím, že asi by ste chceli Kolzaj. Áno, hodil by sa nám.
Tak, vidím tu veľa kolov, keď chcete môžem vám poslať súradnice na kolo, alebo vyťahnem. No, ja dneska idem vyrábať toto helikoptéru aspoň. Helikoptéra. Tak jak sa robí toto? OK, to máme spraviť. Stačilo by vám 30 kolu? Alebo A viac? to je viacej ako dosť. To mi stačí. OK. Keby si chcel raz za čas, ti môžem aj požičať. No a na toto bude treba veľa vecí. A redstone, keby si nejaký mal, tak by sa mi hodil. Ten som nevidel. Dobre, pokiaľ by si mi niekedy nejaký naťažil. Bránko, žrádlo mám dosť, chceš? Ja mám berries. Tu máš, tam som ti. Chceš trocha jedla? Ja nepotrebujem. Mám 2 cooked catfish. Díky. No to je upečené. Musím používať brúšal na to, aby som prežil pred krípami. Ja skôr, vieš čo, používam ja na toto na jedlo, ja zabijam tu na ryby, čo sa tu Takže spawnujú. 14. 14, 64, minus 42. OK, tak dúfam, že tam budete trvať ďalej. Dal som ti presne súradnicu našich dverí. Ja, ale budem dúfať, že tam budete, kým tam ja dojdem. Nebo ja nemám v pláne nikam ísť. Tak ma tam prosím, čakajte. A prečo chceš, aby sme tu boli? Len chcem vás vidieť. Trocha sa ťa bojím, ale okej. Ja, prečo by sa mňa malo báť? To by sa mňa mal báť. Ja. Spravím neviem prečo. okienko. Spravil si už dosť vecí. To, že ti dačo odpustím, to neznamená, že som vymazal minulosť. Ako prestáš grgať, to ohluchnem. Ránko, nemáš ísť že vraj preč, lebo nás tu chce. Že lebo nás tu chce z dáko dohodu, nemáš ísť preč. Jo. Ja chcem vás. Ježiš, takéto debiliny potrebujem na to. Tú helikoptéru, to radšej sa pustím do auta, ukáž. Čo chce auto? Car. Áno. Unfinished car. Engine system. Kto tu je? Čau. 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 Hej, Branko má nejaké veci? Bránko má tu na dom, prosím, musím nechoď. Ale nie, myslím, že má nejaké veci. Áno, Ako Bránko armor. má viacej Armor? má armor, áno, on je lepší úprimne, ako ja. A vy smeltujete glas na čo? Brass, Glass, áno, smeltujem, chcel som spreť okna. Prečo? Na čo sú tie fosily? Fosil je na revivovanie tých dinošov. Chceš, že... Branko má full toto? Tu na Bránko, koľko máš armoru? 6 plate má Bránko a nohy, a nohavice. Tu máš toto. Boty Hej, teda. mohol by som si tu niečo vypiecť. Nie, nepotrebujem. Už to mám. Daj čo chce len, daj čo vypiec. Ne, to prdele. Čo? Problém? Pupsík, on som vykraftil niečo úplne iné, než som mal plán. A čo si vykraftil? Nič, chcel si ten kol, že? Aha, ďakujem. Nestačilo toľko to. Nie. Tak, rád by som bol, keby ste sa... Jaj, to bolo všetko, do prdele. Čo? Nič, len som mal... Toto. Chcel som si urobiť... Toto. Potreboval som len... Mal som 6 iron... Mal som nejaký... Neviem, 6 ironov. Ale som vykraftil boty. Ja nemám toľko ironov. A potrebujem 3. Prežíš von?
Len. Zákop, lebo tie želvy vylezú odtiaľ. Ma fakt, ste docela por. No, dôvod, prečo som chcel ísť, že môžem si tieto veci dať, no nie, skôr, ale Môžeš si to odložiť, keď chceš veci. no, nemám tu. My tu veci Nepotrebujem. odkladáme len taký junk a ešte väčšinou fuel. A Hej, teda fosílie. Bol nejaký crazy plot twist zatiaľ v tvojich videách? Crazy plot twist, čo si nikdy nečakal. Akože nie, zatiaľ. No akože jediný si ty. Hej, Plot twist, ale lebo... okrem mňa. Plot twist. No, že či sa dá čo zaujímavé stalo, alebo také. Nie, ani nie, prečo? Také niečo proste nečakaného. To, čo by si nečakal, tak ľahko. Chceš nás zabiť, alebo nie? Nie. Bránko, pripravil by som sa na válku na to. Mám len stonové veci. Ja mám tak len boty. Ironové len ich. No dobre, Bránko, vráť sa domov. Poď rýchlo. Lebo sa ho bojím. Hej, mohol by si sem ísť znovu? Nie. Prečo? Bránko má full iron a asi chce za nás zautočiť. Asi. Ale ja fakt? Sme Bránko dvaja proti nemu. Ja fakt? Nič nemám. Má iron, len že on ho má v inventári. Ja mám len ironové boty, to je všetko. Počkej, toto sú... Bránko, poď sem. Však si ma videl držať len boty. Dobre. Ja ti verím. Nie? Ja len sa teraz bojím Neviem, prečo by si zombíkov. sa bál. Zombíci sú takí agresívni poslednou dobou, tak sa na nich bojím. Zombíci? Čo som ja, zombík? Nie len zombíci sú agresívni, tak sa o teba bojím. A Bránko sa len pýta, že čo sa deje. Ja mu hovorím, Au. čo Čo si to? Dobre, čaute. Hitol ma. Neviem ani čo som. Bránko, nehituj ho ešte. Dobre, potom môžeš. Teraz kľud, Bránko, ešte. Bránko? Keď by som mal nejaké ironové veci. Zatiaľ mám len stoneovú axu a boty. Okej. Bránko. On nič sa nepokúšaj. Ja ti hovorím, že žiadne nemáš. Bránko, nehovor. Nič. Jak to, že máš zrazu skin? Ty si to videl, Bránko? On má celú dobu Skin ma skin. kvôli tomu, lebo ten účet, za ktorý hrá, si konečne equipol nejaký skin. Prečo ja do Riti nevidím tvoj skin, ale Bránko vidí? Prečo ja vaše skiny nevidím? Vy vidíte moje skiny a ja ich nevidím. Nevadí, ja si potom stiahnem plugin. Keď by som mal 3 ešte irony, to som ich na niečo použiť. Je to veľmi ľúto, nemáme ich. Bránko, poď sem. Za istotu. Bránko, poď sem, počkaj. Poď. Čo, nemôže si človek užívať sunset u vás? Jaj. Pozriem, nečakal som, že sú tam dvere. Au. Čo je? Však som ich len otvoril. A zavrel. Znovu. Nemôžem za to, že som ich otvoril a zavrel znovu. Au. Čo je? Poďte sem. No, sorry, Bránko, len trocha čudné veci robí poslednou dobou. Bránko, nie! Bráňo, prestaň! A to prestaň! Bláznivé, že nič som nespravila takto. Nie, prepáč, Bránkovi trocha myška rapluje, vieš. Nemám low docela. No dobre, už to Bránko prísaháš, Bránko, že ho už nejde. Keby... Áno, vtedy môžeš, ale kľud, Bránko. Bránko, aj kúkaj mi penisák. Čo? Bránko! To sú moje berry. Priprav sa! Pre istotu. Ale Na čo? nerob žiadne debiliny, Bránko! Ani na to nemyslí! Choď od neho ďalej! A to prestaň ho hitovať.
Ne vôbec, ale vyzerá to tak, že by sa najradšej hitol. Lebo... Ja si neviem, či by bol dobrý čas. Na čo? A povedať vám, že odkiaľ si zobrali týchto? Ja aj tých do baketu strkneš. Dlho som sa čudoval, že odkiaľ ste ich zobrali a jak ste ich zobrali. Koľko je Bucket. proč? Branko, choď von. No baketa, do baketu ich nabereš. Ja, ale kde si Nezabíjaj nechci moje horiť. želvy! Ne, vylez von, zvonku. Ja ti dám, vylez. Furt si hladný. Tu nám máš jedno mäso posledné. No ale neboj, už Bránko vyliezol. On chcel len Bránko zabiť jednu rybu na jedlo. Len Na jedlo, však ja mám cooked catfish. Aj ty máš? Jo, tam je. Ja si ho vezmem, lebo Bránkovi som dal. Ja nemám moc. Jo, mám 3. Raport, čo? Bránko, kľud. Chceš ísť voda, alebo tam sa ti Jo, páči? chcem. Nemám kompáč. Len neverím Brankovi. Bránko, kľud už, dávaj pozor. Ja si idem upieť pork chopy. Čo ma hituješ? Čo si dúš? Bránko, a my sklikujeme. Bránko, nerob! Prestaň. Bránko, Ja, konečne. ja som admin, neser ma. Ja mám sily vyššie tvojho chápania. Bránko, čo ma hituješ? Mám málo HP. Nie, toto je myslím až. Zabiješ ma. Bránko, kľud. Bránko, je to môj dom. Ja si idem zabiť rybičku. Bránko, vylez odtiaľ. Leo, čo to furt drivuješ? Čo sa tam deje? Ne, mám taký pocit, že ma chce zabiť. Neboj. Bránko, čo tu robíš? Bránko, nehnevaj ma. Prečo sú tu dvojité dvere? Bránko, máš 3 irony, prosím ťa? Nie. Bránko, daj mi 3 irony, prosím. No Leo, už neboj, ja si na ňo dávam pozor. Teraz Bránko ani nej pri počítači. Bránko, neskúšaj nič. Bránko, neklikaj. Leo, v poriadku? Pozor, má taký problém. Bránko, nehituj ho furt! Bránko, poď Leo, poď von. Alebo teraz si korytnačka. Rukami, Bránko. Hej, spawnujú sa tu creepery, že? Áno, prečo? Lebo potrebujem gunpowder od nich. Ale neviem. A prestaň Bránko furt všetkých hitovať. A to nebolo, no to bolo na schvál. Musíme si dať pozor. Preto. Daj si proste pozor. Ty Na vieš. čo by si mal dávať pozor na mňa? Však som nič Nie. ešte zlého neurobil. Však viete, že mám zlé veci, nie? Jaké zlé veci. Bránko, ty si mi pustil korytnačky. Moje korytnačky. Máte jeden iron? Asi by sa mi šiknul. Nie. Ja nemám ani... Ja sám nemám. Ja potrebujem 3 irony, lenže nikto nemá.
Mm. Ja, lebo vieš, na čo sú veľmi dobre tie catfishe? A čo? Lebo oni vedia v sebe držať itemy. Prečo tam nič nemáte? Teda myslím, Nič. akože nič také vzácneho. No, lebo nemáme moc dobré veci, vieš. Vieš, všetky Môžem si také... Au! Čo je? To sa bránko deje. Nič som ešte nespravil. Chcel som vám povedať, že si môžeme kliknúť aspoň jedný boty. Čo mám? Dobre, ekvipni si. Lebo... Čo nemáme. Až koľko vlastne natáčam, by som mohol kúpiť. To je stonová axa, hej? To je stonová axa. Bránko, kľud! Bránko, nehnevaj ma. Čo sa mi bojíte? Čo som mám? A neviem, Bránko má taký problém. Lebo som ti povedal. Hej, Nie. na chvíľku sa odboxujem, potrebujem si niečo vyhľadať a mám taký pocit, že Branko ma zabije, takže... Bránko neskúšaný. To mi zase píš. Bránko, nehles tam! Ja vás počujem aj tak. Tie zvuky. Hej Leo, inak po tomto videu budem asi končiť. Dobre? 40 minút. To sa ho nechce, ale to sa... Čo tam robíš? Kto tu umiera? Neviem, asi. Dobre, som späť potom. Koľko ešte? Koľko ešte? Toto bude? Minút? Áno. Ešte... Ešte 17 minút. OK. 17 minút. OK. Keď by som mal len jeden jediný iron. Neviem preskúmať, či to nenájdem náhodou jeden iron. Či moment? Ja mám iron. Už to potrebujem. Pozeraj. To si šuškáte. Ránko! Ani na to nemyslí. Lebo dával by som si na tom meste pred bránkom pozor, on je nebezpečný. To ešte uvidíme. A prečo si to myslíš, chlapček? Nič len. No ma to tak napadne. Lebo keď zomre,
Hej, daj pokoj. Branko, daj pokoj. Snažím sa niečo robiť. Tak. Niekedy neviem, ale niekedy sa mi zdá, že ostatní hráči držia nejakú inú vec, napríklad keď držím Exu, tak mi to ukazuje, že držím Ironový meč. Myslím, že aj teraz sa to Brankovi stalo. Neviem, je to také zaujímavé. A Branko, môžeš prosím ťa neísť po mne? Dobre. No, sorry, musel som len na chvíľu odskočiť na vecko. Mám viac creeperov. Môžeš povedať Brankovi niečo o tom, aby ma nesledoval? Branko, nesleduj zle. Branko, nerob! Koľkokrát sa ešte musím odpojiť na to, aby ma konečne nemusel niekto zabiť? Čo? Koľkokrát sa ešte musím Branko, za chuť to asi spraví. A dal by som si Branko! Dal si Branko, veď avkuješ doslova, môže to spraviť, keď chce. Buď tu! Ešte 13 minút. Prečo sa o mne bojíte? Však nemám žiadne OP veci, že diamantové. Dobrá, máš irony. Máš ironové veci. No ale len, doslova len buď. No a ešte potom chestplate a gate? Nie. Nie, a čo mi to Aternos potom hovorí? Vieš, ja môžem kúknúť, že aké máš veci na Aternose. Tak... Nie, to neviem, to len glitchuje sa. Aha, okej. Ver mi, ja som to tiež kúkal a keď sme robili Aternos. Ja som sa kúkal do serveru, že pre istotok tak. Keď som chcel spawnúť nejaké blesky a tam mi to napísalo, že získal si legíny, boty, toto netheriteové ešte. A ja sa tam kúkam, že jak. Dobre, ja ti verím. Ja ti Neveríš mi, verím. keď to povieš. Verím ti. Ty mi neveríš, že ja ti verím. Jo, neverím ti, že mi Ty veríš. dopravdy Vždycky, keď to povieš. neveríš. Sám sebe. No ja verím sám sebe. A za druhé mám veľmi dobrý dôvod, prečo ti nemusím veriť. Lebo si mi klamal toľko 1000 miliónov kvintiliónov krát. Klamal si mi toľkokrát. Ja mám taký inštinkt neveriť už tebe. Ale pokiaľ by si nezachráni v žiadnej situácii. Pokiaľ by si mi neklamal, tak by ti nevadilo, že by som ti neveril. Takže ale teraz mi to začína vadiť. Sice neklamem, ale začína mi to vadiť, že mi neveríš nikdy. Ale tak, ja ti verím. To fakt sa tu žiadne vytvorovia nespawnujú? Jeden sa tam spavnul, skoro vás odbuchol. Branko. Prečo si myslíš, že niečo zaujímavé robiť? Počkaj, niečo musím ísť, ešte odskočiť si. Odskočiť si, aby si mohol poslúškať Brankovi, že si myslí, že idem niečo spraviť? Ale nebudeš to robiť. To prdele. Bro, len sa priprav, Branko.
keď tak. Lebo počul som, že to sú takí nahypení zombici dneska večer. Hej, Áno. otázka. O koľko minút končí video? O koľko minút končí video? Bude ďalšie video? Áno, bude. No, tak aspoň fanúšikovia si môže na niečom užiť. Mhm. Čo Ešte, že nemajú to radi celé toto? natáčam. Dinosaurov? Majú radi dinosaurov určite. A skeleton po mne vyjde vytupený. Hej, skeleton ma zabije, no super. Ránko, hraj, skeleton tu je. A kedy bude toto kedy? A jaký dátum bude ďalšie video? Neviem. Niektorých Ešte fanúšikov nie. teraz... Niektorých fanúšikov to teraz fakt... Ale sa im sa želám jeden alebo... Poď. Daj si jedlo. Daj si Ránko také jedlo. Do konca videa je ešte 9 minút. Nie. Nie. Nie! Nie. Až keď bude 5. OK. Leo, a kedy máš v plánu dačo spraviť? Čo? Nič. Dáky- Mám dáky- plánu spraviť. Verím ti. To je tak sarkastické, že ešte aj samotná irónia sa kúkala na to. To bolo tak sarkastické, že aj Rick mi závidel. A ako kde si? Posun sa trocha dozadu. Počkáme. Poď sem. Bum. Ne, už končí noc. Hej, nemáte náhodou jeden gunpowder? Neviem, len teraz som dostal takú adikciu zbierania týchto gunpowderov. Dobre. Sme späť. Rýchlo, ale aj mne dones. Leo, chceš vedieť, koľko je minút do konca? 7 predpoviedam. 7? Možno A okolo. máš pravdu. Gratulujem. Pekne si to sleduješ. Nesledujem to, len môžem, len viem typovať s časom. Daj si to ty radšej. Ja si dám potom po videu. Ránko, zober to. Fakt nemá nikto z vás jeden gunpowder. No, nemáme asi. Nero, fuj. Fuj, Nero. Fuj. Čo, Leo? Čo sa Mysleli deje? ste si, že mi utečete? Veď nikam Doslova ste ma neutekáme. zabarikadovali. Prečo ste to zabarikadovali? Prečo nie? Wow, vy ste fakt paranoidní. A, ne. Au, Čo? čo je? Tvoja hlava je 180. Prečo je tvoja hlava otočená 180 stupňov dozadu? Není. Je? Není. Je? Som si istý, že? A už není. Máš môj žiadny gunpowder? Ne, počkaj, čeknem. Ne, žiadny. Na čo ho potrebuješ? Chcem ho zbierať, neviem prečo, ale myslím, že sa craftil na guny.
A mám pocit, že... Počkaj. Nie, nerobil sa na gany. No, nerobia? Nie, Aha. kontroloval som. Niečo. Tak na to sú tie gam metály. Aha. No. Jaj, tak Bránko, potom, no, koľko máš žápek? No, Máš plné? Ak si získaj plné. Love, ty máš 4 gunpowderu, nemáš? Typujem. 4. Ja, ale ja Dobre. chcem, prosím, mať také dobré už číslo, keď už som rovno začal. A jaké je dobré číslo, povedz? 5. 5? Jo, však, lebo víš, najbližšie číslo 5. A je to také polovičné, 10 a 10 je také A slabé ešte číslo. piesok by si nechcel? Piesok? Nie. Čo mi je piesok? Okay. A za... za 4 minúty končí video. Tak Bránko, priprav sa. Za chvíľu je koniec videa, musíme spraviť outro. Bránko, za chvíľu je koniec videa. Dobre, tak sa nažer. Z čoho sa získava gunpowder? Len z creeperov? Asi len z creeperov. Alebo mám pocit, že ešte keď vyťažíš toto. Nie som si istý, ale mám pocit. A z toho som... Keďže by to bol jeden taký creeper. A nepotrebuješ vlastne ešte flint and steel? Čo zabíjaš? Na čo mi je flint and steel? Na čo? Neviem. Keby som chcel zapáliť portál? Bránko, ty čo tu robíš? No poď, Bro, rýchlo, veď mi utečú! Ty si myslíš, že chcem toto? veď vylez! Ty si myslíš, že chcem zapáliť celý dom? Že chcem explodovať? Nie, ale Bránko, tak musíš tam padať, že? Tak prečo si sa pýtal presne špecifické otázky, že prečo chcem piesok, prečo chcem flint and steel? Že či by som nechcel? Neviem, taká otázka. Napríklad, To není nejaká ociaká otázka, ale... keby si chcel začať veľký fire tohto lesa, u nás by sa ti to nepodarilo. Nebolo by mi to na nič. Nič by mi Aj keby si nepomohlo. chcel nám podpaliť dom, tak by ti to dáko nepomohlo. Keď je celý z kameňa. Bránko, poď, prší, ideme dovnútra. Aj. Ideme dovnútra, lebo prší. Ďalšie video mohlo byť legendárne. Fakt nemôže byť aspoň 2 hodiny. Nie. Fanúšikovia musí byť nasratí. Mám taký pocit, že fanúšikovia vedia to, čo chce spraviť takisto ako ja. Takže nevedia, čo chcem spraviť, lebo nemám čo spraviť. Ja viem, čo chcem spraviť, a oni to chcú vedieť. Len dúfam, že sa nám do tohto videa nepustí taký detektív. Minecraftový. Mám tu pocit, že ma bráno chce zabiť. Aby si mal si dávať pozor svojmu inštinktu. Daj pokoj, bráno. Máme 59 minút. Dobre, a za... Poďme spraviť outro. Takže lidičky, o pár dní bude ďalšie video. Dúfam, že ste si toto užili, ešte není koniec, ešte máme minútu. Takže náš koniec bude za chvíľku. Kto ma chce vidieť twerkovať? Ja Na streche. vidím. Poď, ja sa pridám, počkaj. Bránko, pridaj sa, toto bude outro. Pridaj sa. Áno, poď. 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 Tá, čaute lidičky.
Ukáž, počkaj, končí už to video, či nie? A video